charitatívny golfový turnaj na novom krásnom ihrisku v Skalici a v hlavnej úlohe Adi Hajdu. Tak toto bolo pre smotánku. Iná som to tiež trafil do vody. A teraz pozor, Adi mu na gríne robila spoločnosť matka syna Borisa Kollára, Martina Štofaníková. Boris bacha, Adi Hajdu ti lezie do kapusty. No tak toto si musíme preklepnúť, to vyzerá dosť dôverne. Daj pokoj tej ex-frajerke Borisa Kollára, Jano Kroner to má jasno. Ja by som to tiež nerobil. S Kronerom by určite súhlasil aj Batány alias Banán. No výborne. A odkráčal spolu so svojím sinátorom Smer Mafián Alinko alias Peter Sklár. Wow. Krásna, dobrá, Peter, dobrá. Tuma už mal tiež svoj prvý golfový úder za sebou s následkami. Vyzulo ma stopánok. To teda musela byť rána. Turnaj pomáhal onkologicky chorým deťom. Vdova po skladateľovi Karlovi Svobodovi vie, prečo kvapku nádeje založila. Na leukémiu jej totiž zomrela dcéra. V poslednom čase sa o seba výborne stará. Čo ťa k tomu viedlo? 40 na krku. Charitu prišla podporiť aj prvá dáma pani Silvia Gašparovičová. Aj viacerí, aj pán Mráz. Chceme naozaj, aby ten prístroj, ktorý sa vlastne má zakúpiť, sa čo najskôr zohnal pre tieto deti. Zatiaľ, čo tu ma moderoval, psa mu takto statočne strážil Adi Hajdu. Vendulu pani Gašparovičovú aj šéfa detskej fakultnej nemocnice na Kramároch Dana Žitňana takto rozosmial ex-minister zahraničných vecí Ján Kubiš. A rozosmial nielen ich, seba, ale aj šéfa Slovenskej jazdeckej federácie Andreja Glaca. Po golfe nasledovala voľná zábava. Adi si pochvaloval, za parťáčku mal totiž už spomínanú mamičku prvorodeného syna Borisa Kollára. Pochvaloval si. Švenkni dole, uvidíš prečo. Švenkni to dole, môj. Adi myslel tie super prsia, ktoré dostali aj Kollára. Super prsia jednoducho zaberajú. Martina, čo máš s tým Adim? Som jeho múza, dnešná golfová. A iba golfová. Martina je nepochybne múza aj pre svojho syna Šimona, ktorého má, ako sme už spomenuli, s Borisom Kollárom. Kde máš maličkého? Doma, s mojou maminou. Takže na záhrade. Ešte sa nedal zobrať, lebo to už by bolo len veľa behania okolo neho. Takže verím, že za rok už bude môcť takto s paličkami chodiť so mnou. Kúpiš Kollárovi juniorovi aj výstroj golfovú? Už má. A aký je golfista? Vie udrieť celkom slušne a tak možno, že má nejaký potenciál. A ako ti vlastne idú materské povinnosti? Je to veľká zmena? Je to super, že ako nemusím teda rozmýšľať, komu zavolám, aké kamarátky a podobne. Mám parťáka, nasadneme do auta a ideme spolu hoci kde prejsť sa, zahrať sa, takže super, získala som parťáka na celý život. No, čo sa parťáka týka, Šimonkovi sa tento pondelok narodil ďalší. O pôrode Borisovej ex-milenky Barbory Richterovej za okamih. Ako s malým Šimonkom vychádza Boris? Teraz takto rodičom mojim, s nimi je často, lebo vlastne ja som s rodičmi každý deň, takže vlastne oni mi robia au pair, prirodzene, keďže majú času na dôchodku. No a Boris ho teraz nedávno videl tiež, takže videli sa. No, okolo Martiny sa chlapci motali jedna radosť. Cenu vyhral tým pod vedením Malachovskej. Aj Milan Kňažko s manželkou sa len čudovali. Iveta porazila aj Túmu, aj Adiho Hajdu. Páni, nevadí vám to? Všetci muži sú ješitní, ale sú dve výnimky. Pán Hajdu a pán Túma. Dopadlo to super. Pre detskú fakultnú nemocnicu na Kramároch sa vybralo 13 000 eur.